Jeden hrnček, jedna miska a jeden plech. Za 5 minút v rúre a za pol hodiny na stole. Úžasná a jednoduchá maková bublanina, ktorú zvládnete aj po nočnej, je to fakt rýchlovka. Geniálna je so slivkami, ale hodí sa aj iné ovocie. Do misy dáme najskôr všetky sypké suroviny. Hrnček mletého maku, 1,5 hrnčeka polohrubej múky, hrnček cukru, kypriaci prášok, štipku soli a všetko spolu premiešame. Potom prilejeme tekuté suroviny. Hrnček mlieka, pol hrnčeka oleja, 2 vajíčka a znovu poriadne premiešame vareškou. Cesto vylejeme na vymastený a múkou vysypaný plech. Navrch rozvrstvíme pokrájané vykôstkované čerstvé slivky alebo iné ovocie, aké máte po ruke. Dáme piecť do vopred vyhriatej rúry na 180 stupňov asi pol hodiny. Pre istotu vyskúšajte špajdľou, či je stred bublaniny dobre upečený. Potom už len vydržať, nechať bublaninu vychladnúť a môžeme sa do nej pustiť. Ulož si recept, než ti ho babka ukradne.